Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na slávnostnej prezentácii Pentalógie Podnik a podnikanie. Túto prezentáciu organizuje nadácia profesora Štefana Kašaja na podporu vedy a vzdelávania. Spoluorganizátorom je Slovenská akadémia vied a záštitu nad touto akciou prevzalo aj Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Volám sa Igor Haraj a touto prezentáciou vás budem sprevádzať. Dovoľte, aby som v mene organizátorov privítal medzi nami jeho excelenciu ministra hospodárstva Slovenskej republiky pána Tomáša Malatinského. Vítam aj excelencie zo zastupiteľských úradov, štátnych tajomníkov a všetkých vás významných hostia. Rád by som aj pozdravil zástupcov vydavateľstiev Pentalógie, Podnik a podnikanie. Mám na mysli vydavateľstvo Veda, poľské vydavateľstvo Kšegňanka Akademična, ďalej maďarské vydavateľstvo Gondolat a napokon ruské vydavateľstvo Náuka. Pre neodkladné povinnosti sa niektoré významné osobnosti ospravedlnili, ale poslali pozdravné listy, ktoré neskôr prečítame. Skôr, ako by som odovzdal slovo významným hosťom, rád by som povedal aj ja niekoľko slov o pánovi profesorovi Kašajovi. Je pomerne náročné hovoriť o významnej osobnosti, ktorá svojím spôsobom udáva esenciu života v našej spoločnosti. A tak som si vybral také tri aspekty, ktoré by som na autorovi Pentalógie spomenul alebo vyzdvihol. Pomôžem si myšlienkou akademika Ivana Plandera, ktorý je nestorom počítačovej vedy a na adresu profesora Kašaja povedal: Profesor Kašaj je prototypom amerického sna. Zo sústružníka sa vlastnou prácou, chcením a iniciatívou vypracoval na univerzitného profesora a vlastníka úspešného podniku. A myslím si, že v tejto vete je naozaj vyjadrená esencia, ten leitmotiv profesora Kašaja. Systematická práca, tvrdý denný režim a vôbec aj tá symbióza medzi teoretickým vedeckým myslením a praktickým riadením jedného z najúspešnejších podnikov na Slovensku. Teraz by som rád poprosil pána štátneho tajomníka Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, pána doktora Petra Buriana, o jeho príhovor. Nech sa páči. Vážený pán minister, excelencie, vážené dámy, vážení páni, takmer presne pred rokom, a bolo to 22.5. minulého roku, sme sa zúčastnili slávnostnej prezentácie 4. zväzku Pentalógie, publikácie Podnik a podnikanie, diel 4. interné procesy. A v krátkom čase sme svedkami uvedenia 5. posledného zväzku Pentalógie, nazvaného Učenie a rast. Nielen toto dielo, ale aj aktivity pána profesora Kašaja považujeme za významný príspevok k aktivitám slovenskej ekonomickej diplomacie, ktorá patrí v súčasných podmienkach globalizácie a vysokého stupňa otvorenosti slovenskej ekonomiky prioritám Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí. Medzi priority ekonomickej diplomacie patrí taktiež podpora znalostnej ekonomiky a medzinárodnej spolupráce v oblasti vedy, výskumu, inovácií a transferu nových technológií. Strategickým zámerom je podnietiť štrukturálnu zmenu našej ekonomiky smerom k rastu, založenému na zvyšovaní inovačnej schopnosti a excelentnosti vo vede a inováciách. Prijali sme množstvo opatrení, ktorých cieľom je ponúkať podnikateľským subjektom nielen kvalitný informačný servis a pomoc pri vytváraní siete kontaktov na zahraničných trhoch, ale predovšetkým transformovať ekonomickú diplomáciu na službu podnikateľom, schopnú identifikovať hlavné trendy vo svetovom hospodárstve a súčasne reagovať na špecifické potreby a návrhy podnikateľskej sféry. V rámci tohto úsilia Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí vedie taktiež aktívny dialog s lídrami našej podnikateľskej komunity, ku ktorým pán profesor nesporne patrí. A pán profesor Kašaj, ako významný predstaviteľ podnikateľskej komunity, svojimi aktivitami podporuje realizáciu priorít našej ekonomickej diplomacie.
Tieto aktivity počiarkuje ekonomickými výsledkami dnes už známej nadnárodnej korporácie IDC Holding a naplňa tak svoju ideu o nevyhnutnosti spojenia vedy a praxe. Prostredníctvom nadácie na podporu vedy a vzdelávania realizuje aj odovzdávanie skúseností nasledujúcej generácii študentov, manažérov a špecialistov v oblasti teórie riadenia podniku. Svoje knihy vo viacerých exemplároch daroval knižnici nášho ministerstva a pokiaľ viem, aj celému radu iných inštitúcií. Pri tejto príležitosti by som chcel oceniť aj skutočnosť, že pán profesor Kašaj v spolupráci s našim ministerstvom a našimi veľvyslancami a veľvyslanectvami v zahraničí organizuje taktiež prezentácie, o ktorej je veľký záujem. Prezentácie tohto druhu sa uskutočnili napríklad v Rusku, Poľsku, Bulharsku, Maďarsku a Chorvátsku a pripravujú sa aj ďalšie. Počas môjho minuloročného príspevku pri uvedení 4. diela Pentalógie Podnik a podnikanie som vyzdvihol využiteľnosť poznatkov a znalostí pána profesora Kašaja v procese taktiež slovenskej rozvojovej pomoci a publikáciu považujem v tomto kontexte aj za prostriedok pre odovzdávanie našich skúseností z obdobia transformácie slovenského hospodárstva našim partnerom, prioritne v krajinách, kam poskytujeme rozvojovú pomoc, či už je to Keňa, Čierna hora, alebo Moldavsko a ďalšie krajiny. Predovšetkým by som chcel zdôrazniť, že učenie a rast je alfou a omegou rozvoja vedomostnej spoločnosti, podpore, ktorej sa hlási i naše ministerstvo svojimi aktivitami v rámci ekonomickej diplomacie. Okrem aktivít, ktoré som už spomenul, aj prostredníctvom školení pracovníkov a najmä ekonomických diplomatov vysielaných na naše zastupiteľské úrady. Veda, výskum, inovácie a transfer technológií, vzdelávanie a prepojenie vzdelania s aplikačným výskumom je téma výsostne aktuálna v našej spoločnosti a Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí má záujem nielen o prenos zahraničných skúseností z oblasti inovácií zo zahraničia k nám, ale ako som spomenul, i prenos našich skúseností do zahraničia. A preto uvítame spoluprácu s profesorom Kašajom i v príprave medzinárodných inovačných fór a seminárov. Vážené dámy a páni, na záver by som chcel zaželať pánovi profesorovi veľa tvorových síl do ďalších publikačných činností a aktivít, ktoré výrazne prispievajú k zviditeľňovaniu Slovenska a zvyšovaniu potenciálu uplatnenia jeho odborníkov v zahraničí. Ďakujem. Mali prísť aj najvyšší štátni predstavitelia Slovenskej republiky. Vidím v publiku hovorcu pána prezidenta, pána Marka Trubača. A zo zdrojov z prezidentskej kancelárie viem o tom, že pán prezident sa veľmi tešil na túto akciu. Chcel prísť, žiaľ, pracovné povinnosti mu to nedovolili, ale poslal list, exkluzívny list, ktorý poprosím, aby pán Trubač prečítal. Nech sa páči. Vážený pán profesor Kašaj, pán minister, pani štátni tajomníci, dámy a páni, drahí hostia. List prezidenta republiky zo dňa 23. mája 2014 pánovi profesorovi. Vážený pán profesor, ďakujem za pozvanie na slávnostné uvedenie vašej pentalógie Podnik a podnikanie v Bratislave dnes 23. mája 2014. Žiaľ, môj pracovný program na východe republiky mi nedovoluje zúčastniť sa na vašom podujatí. Preto vám chcem aspoň takouto formou zablahoželať k završeniu vášho celoživotného diela Pentalógie Podnik a podnikanie, v ktorej ste zmotnili vaše celoživotné skúsenosti s vedením podniku a s pedagogickou činnosťou. Vaša Pentalógia Podnik a podnikanie sa stala symbiózou vedeckých poznatkov a skúseností nadobudnutých praxou. Verím, že toto dielo prispeje k zvýšeniu vzdelania novej generácie budúcich podnikateľov a manažérov na Slovensku, ale aj v zahraničí. V ďalšej tvorivej činnosti, ale aj v osobnom živote vám prajem veľa úspechov a pevné zdravie. Prezident republiky vlastnou rukou.
Pozvaný bol aj predseda Národnej rady Slovenskej republiky Pavol Paška, ktorý sa ospravedlnil pre zanepráznenosť. Jeho list si dovolím prečítať ja. Pentalógia Podnik a podnikanie je monumentálne dielo, ktoré budí rešpekt svojim rozsahom, komplexnosťou a hĺbkou záveru. Slovensko takéto dielo veľmi potrebuje, aby kultivovalo svoje podnikateľské prostredie a dokázalo na základe overených poznatkov a skúseností z vyspelejších krajín vytvárať také podmienky, ktoré budú v podnikaní podporovať nielen efektivitu, ale aj vzdelanie, inovácie, produktivitu práce a korporátnu etiku. V oblasti mikroekonómie vyšlo na Slovensku viacero dôležitých kníh, ale som presvedčený, že žiadna z nich neponúka problematiku v takej šírke ako tento opus magnum. Profesorovi Štefánovi Kašajovi patrí za tento veľký počin veľké uznanie. Ľudia, ktorí podporujú kultúru, vzdelanie a vydávanie kníh, patria v modernej spoločnosti medzi tých najvzácnejších. Slovensko také osobnosti potrebuje ako soľ. Kiež by sa ich čoraz viac začalo objavovať práve v podnikateľskom prostredí, k čomu nech dopomáha aj táto mimoriadne cenná kniha, podpísaný Pavol Paška. Som veľmi rád, že medzi hosťami, ktorí prišli na túto slávnostnú prezentáciu, je aj bývalý minister Valdemar Pavlak, ktorý sa mierne pousmieva, pretože vie, že teraz dostane slovo a poprosím, aby zhodnotil dielo profesora Kašaja. Nech sa páči. Minister, profesor, ladies and gentlemen, I would like to congratulate Mr. Professor for this monumental 5 books about enterprise and entrepreneurship. It's very important, especially for students, for scientists, but also for all people which like to build a business, especially new business. I concentrate my our attention for three aspects. One is the relation between practice and theory. Second, ethics in business, and third, sustainable development. That's the main important idea in these books. It's very important because it's based not only on theory, but based on practical experience, because Professor Kašaj is very important scientist, but also businessman, which implement to our reality, to Central Europe, to Slovak business, to Polish, Hungarian market, new idea from global theory, but implement in our reality, in our mentality and our economy. That's very important because if we discuss about transformation, good relation between our tradition, culture, and our spirit is implementation, good experience, good theory from global science. Second, very important is that business is not only the money and profit. That's also relation between people, responsibility for people, and also very important based on universal value, based on good ethics, because it's create better society. And third aspect, that the sustainable growth, that's important when we discuss about balance between economy, nature, and society. And these five books create very good picture, very good panorama about all these important aspects for our life, for our culture, and for our business. Congratulations, Mr. Professor, and I believe that many students and scientists based on your books create very innovative and dynamic business. Thank you. Aby sme si možno tieto myšlienky vedeli tak viac zreflektovať, reflektuje sa dobre pri dobrej a krásnej hudbe. Tu nám dnes reprezentuje klavirista, klavírny virtuóz Richard Rikon, ktorého poprosím o skladbu.
Dnes sa často hovorí o tom, že počas ekonomickej krízy, ktorú prežívame, je veľmi ťažké riadiť podnik tak, aby mal úspech. A profesorovi Kašajovi sa to darí. Navrhujem, aby sme si teraz pozreli film o firme IDC Holding a trocha sa pozreli do kuchyne, ako sa táto jedna z najúspešnejších slovenských firiem riadi a rozvíja. Nech sa páči. IDC Holding, akciová spoločnosť, vznikla v roku 1992 s jasnou víziou. Byť kvalitným a spoľahlivým stredoeurópskym výrobcom a dodávateľom trvanlivého pečiva a cukroviniek. V súčasnosti je IDC Holding najväčším slovenským producentom cukroviniek. Na Slovensku zastrešuje výrobné závody Pečivárne Sereď, Figaro Trnava, IDC Loli v Cíferi a Václav & Ježo v Ilave. Značky, ktoré sú vlajkovými loďami spoločnosti, netreba zvlášť predstavovať. Sú bestsellermi a hlavne miláčikmi konzumentov už desiatky rokov. Spoločnosť expandovala na mnohé zahraničné trhy, do takmer všetkých štátov Európy a tiež aj do Kanady a Spojených štátov amerických. IDC je dnes holdingom, ktorý zamestnáva 1300 zamestnancov v Európe. Ročne vyrobí viac ako 30 tisíc tón trvanlivého pečiva a cukroviniek. Jeho viac ako 80 miliónov eur. A výroba prebieha na najmodernejších strojoch. Investície do technológií sa pohybujú na úrovni 10 miliónov eur ročne. Neustálou inováciou technológií, hnutelného a nehnutelného majetku zabezpečuje vysokú kvalitu a chuť svojich výrobkov. Tým skúsených vývojových pracovníkov pripravuje každoročne niekoľko inovatívnych noviniek. Investície IDC Holdingu nesmerujú len do nových technológií, výskumu a vývoja, ale aj do starostlivosti o svojich zamestnancov. Systematické vzdelávanie zamestnancov IDC im umožňuje byť expertmi vo svojej profesii. IDC Holding je jednou z mála spoločností, ktorá sa môže pochváliť stabilným tímom ľudí, zanietených pre svoju prácu. Manufaktúru vystriedala automatizovaná výroba, zaručujúca kvalitnejšiu a efektívnejšiu výrobu. Nachádzanie rovnováhy medzi kvalitou a efektivitou nákladov je jedným z kľúčových parametrov pre úspech každej spoločnosti. Dnešný proces výroby je výsledkom spolupráce s najlepšími dodávateľmi a výberom najkvalitnejších surovín. Spoločnosť sústreďuje svoju energiu k dosiahnutiu vytýčeného cieľa. Vytvorenie konkurenčnej výhody pre svojich zákazníkov cez nadpriemernú kvalitu a garantovanie stabilne vynikajúcej chuti známych a obľúbených cukroviniek. Balenie, ochrana, uskladnenie a transport tovaru je ďalšou oblasťou, ktorej spoločnosť prikladá vysoký význam, a to nie len pri svojich top výrobkoch. Každý produkt je pripravovaný s tou najvyššou starostlivosťou. Veď už George Bernard Shaw povedal, že zo všetkých lások najúprimnejšia je láska k jedlu.
Prepracovaný systém riadenia kvality spoločnosti garantuje vysokú kvalitu výrobkov a spokojnosť zákazníkov. Ich dôveru si IDC váži a preto sa neustále snaží poskytovať služby najvyššej kvality. A je hrdý na to, že sa môže pochváliť certifikátmi podľa medzinárodných štandardov BRC, Global Food Standard a International Food Standard, IFS. Sila a stabilita. To je dnes IDC Holding. Sila a stabilita IDC Holdingu. Tieto kvality ocenili aj významné osobnosti Slovenskej republiky. Množstvo je recenzií a aj vyjadrení v tlačových agentúrach. Spomeniem napríklad pána ministra Jahnátka. V IDC majú návod, ako úspešne podnikať. Alebo minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Znalosti pomáhajú rozvíjať tento podnik. A aj pán minister, ktorého tu máme, pán minister Malatinský, povedal, IDC výrazne napreduje. V roku 2016 budú postavené nové závody, IDC Holding a tak ďalej. Týchto výrokov je samozrejme podstatne viac. Ja som vybral len niektoré, ktoré mi padli do oka. Dnes sa podniky často riadia iba na základe akýchsi intuitívnych nápadov chvíľkových alebo na základe osvedčených, ale starých a už prekonaných názorov. A práve v riadení IDC Holdingu sa uplatňuje exaktné vedecké riadenie. Teória, s ktorou prišiel pán profesor Kašaj, sa uplatňuje v praxi. A toto je možno jeden z takých dôležitých a osvedčených receptov. Hovorí aj o tom list bývalého prezidenta Slovenskej republiky, pána Rudolfa Šustera, z ktorého si dovolím zacitovať. Vážený pán profesor, úvodom môjho listu musím hneď vyjadriť svoje veľké prekvapenie, že ste asi jeden z prvých profesorov na Slovensku, hoci externý, ktorý dokázal prinavrátiť meno profesorom, ktorí boli za našich čias a ktorí rovnako obstáli v teórii aj v praxi. Žiaľ, dnes je to skôr výnimkou, nie pravidlom, na škodu našich vysokých škôl, keďže väčšina profesorov ostáva v úzkej rovine, ktorí sa praxe boja a nie sú schopní v praxi konfrontovať svoje teoretické vedomosti s praktickou činnosťou. K vydaniu 5 knižných publikácií srdečne blahoželám, lebo som presvedčený, že ich príjme rovnako prax, ako aj príslušné vysoké školy. S priateľským pozdravom, Rudolf Šuster. A dovolím si zacitovať aj list poradcu prezidenta Ruskej akadémie vied pre vydavateľskú činnosť, člena korešpondenta Ruskej akadémie vied, pána Vasila Vasilieva, ktorý poslal profesorovi Kašajovi tento list. Vážený pán profesor, v mene akademicko-vedecko-vydavateľského, výrobno-poligrafického a distribučného knižného centra Ruskej akadémie vied, vydavateľstvo Náuka, vám pri príležitosti ukončenia práce nad fundamentálnym dielom Podnik a podnikanie blahoželám a ďakujem za pozvanie zúčastniť sa na jeho prezentácii v Bratislave. Ja aj moji kolegovia vám vyjadrujeme vďaku za dôveru preukázanú vydavateľstvu Náuka Ruskej akadémie vied v súvislosti s vydaním vašej mnohoročnej práce v ruskom jazyku a pri jej distribúcii v Rusku. Vaše knihy, základný prvok jednotného hospodárskeho usporiadania, zameraného na výkonnosť ekonomiky, na prekonanie živelnosti a chaosu v plánovaní a v praktickej realizácii ekonomického rozvoja, organizácie výroby, riadenia priemyslu a výrobných procesov. Vaša práca nepochybne zaujme dôstojné miesto v ekonomickej vede a stane sa praktickým návodom pre mnohé generácie vedúcich výrobných pracovníkov. Toľko z listu člena korešpondenta Ruskej akadémie vied pána Vasilieva. Vážený pán profesor Kašaj, milý Štefan, vážený pán minister, vážené dámy, vážení páni. Keď sme sem prišli, tak tu prebiehal na obrazovke príhovor profesora Kašaja k nám, kde spomínal, že treba spomínať. A mňa tak napadlo, že vlastne zaspomínam si, kde bolo to prostredie, ktoré zrodilo takého človeka, ako je profesor Kašaj, ktorý dokázal zosnúbiť
reálny život aj vo vede, aj v reálnej skutočnosti. A v tom sme si niečom podobní, pretože obidvaja koncom 50. rokov sme chodili na strednú školu v Považskej Bystrici v meke slovenského strojárstva. Strojárstva takého, ktoré myslím si, že sa zaznáva v niektorých momentoch, pretože škola zbrojovky bývalého štátnej akciovej spoločnosti bola v mnohom pokrokovejšia ako glorifikovaný Baťa v Československu. Myšlienky vedy a aplikácie vedy do inovácií boli v 20. a 30. rokoch v zbrojovke skutočne príkladné. A toto prostredie v 50. rokoch fungovalo aj v Považskej Bystrici. A tam vyrastal Štefan, tam som vyrastala ja, tam sme sa venovali športu a tam niekde získal základnú ľudskú vlastnosť, že život to sú aj víťazstva, ale aj prehry. Dobrý športovec sa musí naučiť aj prehrávať, aby vedel víťaziť. A Štefan Kašaj to vo svojom živote dokázal. Druhým miestom, ktorom Štefan Kašaj rovnako ako ja pôsobil, boli Košice. V 60. rokov na našej Alma Mater, Vysokej škole technickej v Košiciach, ktorá mala to šťastie, že mala tam profesorov, ktorí boli v minulosti významnými priemyselníkmi Slovenska alebo československého priemyslu, mnohí absolventi zahraničných vysokých škôl. Nenašli miesto v Prahe, ani v Ostrave, ani v Bratislave, odišli do Košic. Prostredie v Košiciach bolo založené na mimoriadne tvorivom prostredí, kde sa snúbila sloboda spolu s disciplínou. To sú dve vlastnosti, ktoré keď človek, ktorý chce niečo poznať, musí vedieť dať do vzájomnej súvislosti. Musí nájsť rovnováhu medzi tým, kde byť slobodným, aby som bol tvorivý, ale zároveň aj disciplinovaný k tomu, aby som tieto výsledky dokázal dosiahnuť. Myslím si, že tieto dve spomienky, kde sme spolu mohli prežiť, nás formovali, formovali náš charakter. Bolo to prostredie, ktoré nakoniec formulovalo aj to, že to ich 5 zväzkov, podnik a podnikanie, je dielo, ktoré sa tu nazýva rôznymi honosnými názvami. Ale je to odpoveď na reálny život. Reálny život aj vedca, reálny život aj praktikanta. Samozrejme, že na trhu nájdeme množstvo kníh o podnikaní. Sú to samozrejme kuchárky, ktoré vedia odporúčať všetko, ale sú to aj knihy, ktoré sú plné mudrlanstva, nikdy neaplikovateľných v reálnej praxi. Myslím si, že tvoj prístup k podaniu problematiky podnikania a organizácie, ktorá sa zaoberá s podnikaním, to znamená podnik, je nielen učebnicou či príručkou. Vychádza z toho, že stále viacej v podnikaní uplatňujú sa znalostní inžinieri, ktorí ovládajú princípy vedného odboru priemyselné inžinierstvo. Dovolím si tu teraz tak niečo povedať na druhej rovine. Že nie sú to konzervatívci ani nekomunikatívni manažéri, či ekonómovia špekulanti, či tvrdohlaví a neprispôsobiví konštruktéri a technológovia, či marketingoví čarodeji hrajúci sa s reklamami a so sociálnymi sieťami, alebo schematickí a mnohokrát netvoriví informatici. Úspech totiž nezávisí len od kvantity vedomostí, ale najmä od skúsenosti, ako tieto vedomosti pretaviť do znalosti. O tom si myslím je práve súbor týchto 5 zväzkov, podnik a podnikanie. Pretože ho napísal človek, autor, ktorý nemá len knižné vedomosti, ktorý nespravil len kompilát preto, aby mal správny karentový index. Má aj praktické skúsenosti, má znalosti, ktoré uplatnil v jednom z najväčších európskych podnikov v potravinárskom priemysle a nenecháva si ich pre seba. Treba povedať, že knihy sú spracované vo veľmi reprezentatívnej forme. Poligraficky na vysokej úrovni, prehľadne na výbornej grafickej úrovni,
Sú to knihy pre temer každodenné použitie, nielen pre vrcholový manažment. Je pravdou, že sa môžu dobre vynímať aj v reprezentatívnej knižnici, v pracovnici riadiaceho pracovníka. Avšak tieto knihy nie sú významné pre svoju formu. Sú to knihy hodnotné svojim obsahom a formou, ako dokážu odovzdať svoje znalosti iným. Aj preto predchádzajúce zväzky, tie štyri, boli preložené do iných jazykov a vydané aj mimo územia Slovenskej republiky. To len potvrdzuje, že slovenský manažér a vedec môže uspieť aj v medzinárodnej konkurencii. Myslím si, že pentalógia je breviárom moderného priemyselného manažéra. Znalosti vložené do pentalógii budú ešte viacej sprístupnené pre vrcholový manažment, ak sa rozdelia do tých 22 zväzkov, ktoré sa pripravujú. A budú sprístupnené aj pre vrcholový manažment, aj univerzitné knižnice, ale aj tam, kde sa rodí a vytvára a funguje podnik svetovej triedy. Medzi stredný manažment a pre budúcich pokračovateľov, študentov a doktorantov slovenských univerzít. Blahoželám, Štefan. Teraz by som poprosil o príhovor pána profesora Jána Košturiaka. Nech sa páči. Milá Marika, milý Štefan, vážené dámy, vážení páni, ďakujem za túto príležitosť a myslím, že Peter to už skoro všetko povedal. A ja poviem asi tak, že keď som sem odchádzal zo Žiliny, tak riaditeľ našej firmy mi hovoril, že poďakuj sa pánu Kašajovi, že napísal také knihy, lebo ja keď som písal dizertačnú prácu, tak ma nasmerovali, zorientovali a veľmi mi pomohli a pracuje s týmito knižkami. A toto mi hovorilo už asi 15, možno 20 doktorandov, nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike, ako im tieto knihy pomáhajú. Takže to je prvá vec. Štruktúra kníh troška zodpovedá, už tu bolo spomínané Nortonovi, Kaplanovi a systému BSC, alebo Canvas modelu Osterwaldera, prípadne ZIPFu Milana Zeleného. Ale nikde na svete som nevidel, aby niekto išiel do takej šírky a hĺbky, našiel odvahu dokončiť takéto obrovské dielo. Väčšinou, keď sa niekto o to pokúsil, tak to boli knižky, na ktorých robil 100-150 profesorov a z toho teda vznikla takáto encyklopedická kniha. Na Štefanovi si vážim jednu vec, že dal do knihy to, čo asi celý život túžil dať. Spomínam si na náš rozhovor, keď si mi spomínal o svojom otcovi, keď ti otec hovoril, Štefan, uč sa riadne, buď vzdelaný, nebudeš musieť tak ťažko pracovať. Jedna vec otcovi vyšla, si vzdelaný a napísal si úžasné knihy, ale ťažko si pracoval a ťažko ešte budeš pracovať, ako ťa poznám. A ja si pamätám na naše stretnutia v Žiline, kde som nechápal, ako majiteľ IDC Holding býva na internáte so študentmi a chodí s nimi do posilovne a potom ma pozval, aby sme si šli zabehať do lesoparku a potom sme sa spolu lyžovali a zažili sme kopu svojich rôznych športových podujatí. A na Štefanovi som videl obrovský zápal, intelektuálny aj fyzicky, obrovskú pracovitosť. A priznám sa, že som nestretol človeka, ktorý by tak ťažko a tak vytrvalo dokázal ísť za svojím cieľom. A Štefan, mal si pri sebe ešte jedného trénera, kauča, pomocníka Mariku a vďaka jej za to, že ti vytvorila servis na to, čo si vytvoril, napísal a dal dohromady. Bežal si maratón a myslím si, že dnes si dobehol ultramaratón 20-ročný pri písaní týchto kníh a ja viem, čo je všetko za tým a koľko energie si do toho dal. Keď som sem odchádzal, volal som s mojim priateľom z Liptovských Revúc, s Mirkom Sanigom a Mirko mi dal pre teba knihu. Mirko je vedecký pracovník tiež a skúma les, prírodu. A Mirko mi vraví, že pozvi týchto vašich manažerov a podnikateľov do lesa, nech sa troška zorientujú, zregenerujú. Takže od Mirka Sanigu knižka. Pozývam ťa, aby si si vydýchol, aby si si odpočinul z tejto ťažkej práce, aby si vykúkol von z tvojej pracovne. No a aby si nezabudol, koho tam máš zobrať so sebou, tak som ti tam dal aj fotku tvojej milej manželky.
O slovo požiadal aj mimoriadny profesor Andrej Kupich z Poľska, ktorý pôsobí na Vysokej škole Humanitas a zároveň je externým spolupracovníkom Ekonomickej univerzity v Bratislave. Vážené dámy a páni, vážené excelencie, pán minister odišiel, ale tiež teším sa, že tu bol. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na toto podujatie. Veľmi si to vážim. Tiež sa teším, že je tu poľský bývalý predseda vlády a tiež vítam vážený pán Pavlák. Takže chcem povedať o tomto diele. Ide o pentalógiu, to je unikálne dielo, málo kde také to nájdeme. Ja som bol na Jagiellonskej univerzite v Krakovie, kedy bola prezentácia druhého dielu a bolo to významné tiež tam podujatie. Ja lepšie poznám tento pravý diel, ten druhý, a preto trošku poviem o tejto cene, no tých 5 dielov, ale chcem povedať tiež trošku viac môže o tým druhom diele. Globálne rozmýšľanie a o mikro, znači, možno tak charakterizovať to veľké dielo pána profesora Kašaja. Že je to globálne rozmýšľanie o mikroekonomike. Tak to možno popísať, toto dielo, toto pentalógiu. Autor si za cieľ stavia a dôsledne analyzuje vzájomné makro- a mikroekonomické vzťahy procesov v sociálnom a hospodárskom vývoji spoločnosti. Tak to sa ten druhý diel tiež volá. Má taký podtitul, subtitul. Zapojenie takto spomínanej makroekonomickej problematiky do práce v hospodárskom podniku je v odbornej literatúre novým prvkom. Dielo je aj trafným príkladom aplikácií teoretických vedomostí do praxe, lebo ako je známe, životným motom autora je symbióza viedy a s praxou. Preto Kašaj si opodstatnenie všima, že získavanie skúsenosti prostredníctvom vedúcich kádrov dovoluje zväčšiť pravdepodobnosť dosiahnutia dlhodobého úspiechu v stále sa meniajúcej hospodárskej realite. V tomto kontexte je veľmi opodstatnený postulát autora týkajúci sa prehlúbenej spolupráce slovenských a stredoeurópskych podnikov, čo im dovoluje dosiahnuť konkurenčnú prevahu a prispôsobenie k svetovým trendom manažmentu. V tomto kontexte reflexie o globalizácii predstavuje dôležité novum. V súčasnosti dominujúcu úlohu zohráva jej ekonomický aspekt, jej to znamená globalizácii, ktorý charakterizuje naraz volumenu medzinárodnej produkcie, integrácia na medzinárodných finančných trhoch a rastúca úloha nadnárodných spoločností. Prejavom procesom spojených v globalizácii je vznik novej ekonomiky, v ktorej sa kladne dôraz predevšetkým na vyššiu konkurenčnú schopnosť, vývoj ekonomiky postavené na vedomostiach a na trvalý a mimoriadny hospodársky rast. Pán minister bývalý Magvaši povedal správne o tých inováciách, myslím, že to práve ide o to. Profesor Kaša ukazuje, ako sa dá zabezpiečiť prostredníctvom približenia ekonomických a toto sa dá zabezpiečiť prostredníctvom približenia ekonomických a ekonomických cieľov. Ako trvalý a rovnomierny vývoj, autor rozumie takéto využitie prírodných zásob v ekonomickom rozvoji, ako aby nedošlo k trvalej degradácii životných podmienok a rýchlego vyčerpávania prírodných zásob. A preto kľúčovým ukazovateľom trvalého vývoja je tiež
energetická náročnosť hospodárstva, ktorá v Polsku a na Slovensku, ako viem, patrí k najvyšším v Európie. Je dobré, že v druhom dieli práve je podrobne predstavená aktuálna posilovaná ekologická politika vlády, metódy zabezpečenia vývoja, manažovania životného prostredia, ako aj možnosti financovania ochrany životného prostredia podnikom. Jedna z kapitol toho druhého dielu sa venuje prijatiu eura na Slovensku. Je dobré, že je to prístupné aj v polštine, ako neviem, či viete, ten druhý diel je už aj v Polsku. Tretí ešte bude. Slovenské skúsenosti sú pre Polsko veľmi dôležité, lebo naša krajina sa nachádza ešte na ceste k eurozóne. Keď som toto problematikom som zaberal, prišiel som na to, že v skutočnosti a primerane najmä bolestivý prechod na euro si vyžaduje politickú volu, reformu verejných financí, dobrej organizačnej pripravenosti, dokonalej spolupráci vlády s centrálnou bankou a dokonalej komunikácii s občanami. To je tá prax Slovenskej republiky práve. Ja práve to sa možno učiť od našich južných susiedov. Na pomoci v tom bude aj dielo pána profesora Štefana Kašaja. Na záver ešte jedna reflexia. Myslím, že je naozaj dobré, že teraz bude IDC Holding známy v spoločnosti aj v Polskej, nielen ako výrobca sladkosti, ale aj preto, že používa metódy strategického manažmentu, ktorého jeden z tvorcov je jeho to znamená IDC Holdingu, zakladateľ a dlhoročný vedúci. Takže práve preto gratulujem panu profesorovi Kašajovi aj preto, aj ten prínos do viedy aj do praxi, gratulujem panu profesorovi Kašajovi. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem za tieto slova mimoriadnemu profesorovi Andrejovi Kupichovi z Poľska, ktorý pôsobí na Vysokej škole Humanitas a je zároveň externým spolupracovníkom Ekonomickej univerzity v Bratislave. Pred začiatkom tejto akcie mi pán profesor povedal, že dáva prednosť tomu, aby ste sa osobne s ním porozprávali, takže oficiálnu časť dovolte, aby som pomaly uzavrel a na neformálnej časti pri občerstvení, pri káve sa s profesorom budete môcť porozprávať, ale ešte dovolte jednu milú povinnosť v mene autora Pentalógie sa poďakovať všetkým, ktorých menuje. Autor vyslovuje úprimnú vďaku každému, kto sa aktívne podieľal na tvorbe Pentalógie. Ďakuje aj tým, ktorí sa dobroprajne pričinili o šírenie myšlienok uvedených v Pentalógii. Ďakujem pánom veľvyslancom, ktorí sa podieľali na prezentácii Pentalógie v zahraničí, menovite pánom Petrovi Burianovi, Radomírovi Boháčovi, Tomášovi Byčanovi, Romanovi Supekovi, Vasilovi Grinovi, Marianovi Jakubovcimu a mnohým ďalším, ktorí v tejto veci na veľvyslanectvách pri šírení odbornej spisby a dobrého mena v zahraničí spolupracovali. Autor ďakuje aj ministrom, pánovi Malatinskému, Jahnátkovi, pánovi ministrovi Čaplovičovi, pánovi štátnemu tajomníkovi Chudobovi. A ďakuje autor aj pánovi prezidentovi Gašparovičovi a jeho spolupracovníkom, ktorí celé 10 ročie podporovali úmysel vydať Pentalógiu a šíriť ju v medzinárodnom rámci na pomoc podnikom a zvyšovaniu ich výkonnosti. Profesor Kašaj ďakuje za podporu a presadzovanie vedeckého myslenia viceprezidentovi Európskej akadémie vied a umení, profesorovi Štefanovi Lubimu, a za pokračovanie spolupráce so Slovenskou akadémiou vied, predovšetkým pánovi predsedovi Jaromírovi Pastorekovi. Ďalej ďakuje vydavateľom, prekladateľom, korektorom, recenzentom. Ďakuje za šírenie odbornej spisby aj redaktorom a novinárom. A všetkým, ktorí sú ochotní dobrej veci napomôcť aj v budúcnosti. A v neposlednej miere ďakuje profesor Kašaj aj svojej manželke Márii, ktorá roky, možno aj na úkor Pentalógie, trpezlivo znášala a neustále ho podporovala.
Za podporu a povzbudenie ďakuje aj svojmu bratovi Vojtechovi a dcére Lucii, ktorá so mnou aktívne, organizačne a tvorivo roky spolupracuje. Napokon, dovolte, aby som sa v mene profesora poďakoval aj tým, ktorých mená som nevyslovil, ale ktorých má profesor rád a ktorí rovnako majú radi jeho a preukazujú svoju priazeň a podporu v tvorivých mukách autora. Čo viac dodať k týmto pekným slovám? Možno len myšlienku Rimanov, ktorí tvrdili: Habent sua fatali belli, knihy majú svoje osudy. A naozaj vydaním posledného dielu Pentalógie sa završuje a želáme tomuto dielu, aby bolo inšpiratívne aj pre manažérov v súčasnosti, aby im ukázalo cestu, ako ďalej. Dovoľte, aby som vás v mene organizátora pozval na malé občerstvenie, kde v neoficiálnych a takých neformálnych rozhovoroch môžeme v tejto téme pokračovať. Príjemný deň, všetko dobré.